Ideme do Nitry, konkrétne na Zobor Via Ferrata. Počasie mi na budíkoch ukazuje 20 stupňov. Ukazovalo najprv aj pršať, ale sa to zmenilo. Síce keď som nakladal veci, tak trošku mrholilo, ale to prestalo a podľa mňa pršať nebude. Keďže som pri Piešťanoch, tak do tej Nitry, alebo teda konkrétne na ten penzión je to 40 minút, tuším, tak som si tam volal, aby som tam nedošiel a neotočili ma, že dneska nie, tak som si to obvolal, či požičiavajú a tak, takže sa na nás tešia, takže ideme tam. Tu už sme úspešne zaparkovali auto pri penzióne Artin, kde sa dá požičať aj ferratový set. Tu už ideme po modrej turistickej značke, stále rovno, taký jemný strmáčik, no na konci nás to privedie do takéhoto krásneho kameňového valu. A keďže ferraty skúšame prvýkrát, samozrejme nepôjdeme na tie najťažšie. Začíname A, B. Lesom sa toto nedieje, lebo si vidí zo stien, ale ja tiež by tomu bola tak rozpálená, lebo to je tá záťaž na tie lístka. No poď, to robiť. Čo? Hello. Beauty. No. Prebudila a ja som to začala ručkovať jak na lane. Nebola to orla perč v Poľsku? Ne, to bolo... Tu sme trošku riskovali. Bol tu takýto mostík, kde vlastne pod vami 5 metrov, možno aj viac, nič nebolo. Takto bokom, no. Dobre ideš.
Tuto sa tak, pozri. Tuto sa úplne nakloníš na tú skalu a prehodíš to. Dobre. Takže keď nechceš dole, je to úplne ľahké. Ale máme fotku, že si tam bol. Tu sme prišli na to, že keď si to takto jemno zbehneme, tak nás tie nohy až tak nebolia. Po ceste jednomu pánkovi trčali čerešne do cesty, tak sme si dali ešte menší doping. No a na konci dňa si túto túru zapíšem do svojho turistického denníku. A to by bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, hoďte odber a vidíme sa pri ďalšej túre.